Prajem požehnaný dobrý deň. Dobré ráno, už ako si to vezmeme? Asi dobrý deň. Ja som vždycky veľmi rád, keď môžem povedať, čo mi Boh dáva na srdce, čo ma učí, aj keď je to niekedy dobré, niekedy je to zlé. A taký je život nás kresťanov. Niekedy zažívame dobré veci, niekedy zlé veci. Dôležité je to, že stále by sme to mali vedieť povedať. Pretože nevieme, kedy to koho povzbudí. A ja som raz dostal jedno proroctvo, keď som ešte chodil na Gateway úplne na začiatku, že Boh bude ako keby konať, alebo bude využívať moju otvorenosť, moju transparentnosť. A bolo to veľmi, veľmi naozaj trefné, lebo je pravda, že ja som sa vyprofiloval do človeka, ktorý je transparentný pred vami, aj pred každým jedným človekom. A som za to veľmi, veľmi vďačný. A veľmi podobná bude aj dnešná téma. Bude taká transparentná. Ale nemusíte sa bať, ja som to nenazval dneska, ani to nechcem dneska nazývať kázňou, takže ja vám nejde dneska kázať. Chcem vám povedať, čo dobre spravil Boh za posledné roky v mojom živote a chcel by som vám trošku približiť to, ako to vyzerá, keď žijeme uprostred Božej vôly. Preto som dnešnú kázeň nazval, že Božia starostlivosť uprostred Božej vôle. Ja mi to ťažko skloňuje. A je to podľa mňa dosť trefný názov k tomu, čo chcem dneska rozprávať. Skôr ako prejdem k takej sprške príbehov alebo sprške svedectiev, tak by som chcel sa venovať trom takým základným bodom. Nazval som to, že 3 varianty starostlivosti, alebo môžeme povedať, že akési dôvery v Bohu. Alebo môžeme to aj nazvať, že 3 nestarostlivosti a 3 nedôvery Bohu. Prečo som to tak nazval? Lebo niekedy máme pocit, že sa Boh o nás stará a v skutočnosti sa skôr staráme my o seba. Ako keby sme dávali Bohu priestor, aby sa o nás staral. A pochopíte, keď uvediem tie body. Chcel by som začať prvým bodom, to prejdem tie body prejdem veľmi tak zrýchlo a potom sa chcem venovať tomu, čo je podstatnejšie v dnešnej kázni alebo téme. Prvý bod mám, že je odkázaný sám na seba. Len ja mám v rukách svoj život. Budú to 3 také typy, ktorými my väčšinou ako ľudia alebo ako kresťania žijeme. Prvý je odkázaný sám na seba. Znamená to čo? Som kresťan, chodím do zboru, všetko je v poriadku, všetko je fajn, ale to, ako bude vyzerať môj život, to si určujem ja sám. To, ako dopadnú moje veci, to je moja starosť. A zrazu sa ocitneme v bode, že vlastne vôbec nedáme Bohu priestor, aby sa o nás staral. OK, tak verím v Boha, viem, aký je mocný, aký je dobrý, aký je starostlivý, káže sa o tom, spieva sa o tom, ale do svojho života to nepustím. A najväčšia chyba tohto typu dôvery alebo nedôvery v Boha je to, že potom často opúšťame tie Božie cesty alebo ten Boží plán, ktorý nami Boh má. Pretože Boh nie je nejaký štatista, ktorý nie je nejaký, jak si ho niektorí predstavujú, že to je taká nejaká náboženská bytosť na obláčiku. A Boh chce byť tu stále prítomný s nami a chce sa o nás starať. A tým pádom, že naozaj nedávame mu dostatok priestoru v tomto prípade, alebo absolútne mu nedôverujeme, tak Boh nemá možnosť niečo v našom živote zmeniť. Druhý bod. Boh všade, v dobrom aj v zlom. Nech urobím čokoľvek, Boh sa o mňa predsa postará, nie? To je taký trošku lenivý alebo ležerný spôsob dôvery v Bohu. To je taký prehnaný, že dobre, tak Boh povedal, že sa o mňa postará, tak ja nemusím nič. Ja si tu budem žiť svoj život a čokoľvek sa mi stane, či je to dobré alebo či zlé, buď oslavím Boha, alebo mu dám za vinu to, čo sa mi stalo zlé. Vieme, že Boh je, veríme v Neho, chodíme možno aj do zboru, častokrát, ale v skutočnosti vôbec to nežijeme. Proste spoliehame sa absolútne na to, že však Boh niečo spraví. Hej. To je, keď chodíte do práce a v niektorých firmách sú upratovačky, tak vy proste ste v práci, urobíte si bordel, však niekto to spráta, veď máme tu upratovačku, predsa ja nebudem pratať. A to je taký podobný prístup k tej dôvere alebo nedôvere v Boha. Alebo tej starostlivosti aj nestarostlivosti. A to je ten najväčší problém. Pretože Boh tu nie je na to, aby po nás zametal,
Boh to nie je na to, aby nejakým spôsobom naprával všetko, čo spravíme, lebo to je náš život. Nemôžeme byť leniví vo svojej viere a vo svojej dôvere v Boha. A tretí bod, Boh mi kryje chrbát. Bože, buď pri mne, staraj sa, ale pre istotu sa postaram aj sám. A priznám sa, že týmto tretím bodom najčastejšie žijem alebo bojujem s ním ja vo svojom živote. Na jednej strane sa veľmi modlím za to, nech Boh sa postará a očakávam a verím mu, že všetko dobre dopadne, že on sa postará o dané oblasti v mojom živote, ale v skutočnosti postupne zistujem, že vlastne všetko si snažím sa robiť sám a popri tom sa modlím, nech to spraví Boh. Keď poprosím manželku napríklad, nech umýje riad. Prosím ťa, poď umyť riad, ale začnem ho umývať ja. A stále, keď umývam riad, tak vravím, ja ti verím, že ešte ho môžeš umyť, v pohode, poď, ale nepustím ju k tomu. A toto je ten tretí problém. Presne tento. A častokrát napríklad ľudia sa modlia, že Bože, daj mi peniaze, financie, chýbajú mi. A miesto toho, aby Bohu dôverovali, čo spravia? No, podám si tiket, lotériu, idem sa zodrať, chodím na 4 brigády. Hej, všeli, čo si tam môžete dať. Lebo v skutočnosti vôbec nedôverujú Bohu. Prečo je to vlastne tak? Prečo my niekedy ľudia, neviem, v ktorom bode ste sa ocitli vy, možno, že v žiadnom, potom super, to je úplne perfektné, ja som za vás vďačný. A prečo je to vlastne tak? Prečo nevieme dôverovať Bohu naplno? Prečo nevieme Bohu odovzdať všetky svoje problémy, všetky svoje starosti? Prečo máme pocit, že sme úplne mimo a že Boh sa o nás veľakrát nestará a proste prečo, veď ja mu slúžim, všetko robím tak, ako treba a nič sa nedeje. Prečo? Prečo je to tak? A chcel by som prečítať jeden text biblický, ktorý nám možno trošku napovie, prečo sa niekedy dejú veci také, ako sa dejú. Prečo niekedy zle vnímame dôveru Boha alebo mu vôbec nedôverujeme. Bude to Matúš 6. kapitola, 25. až 26. verš. Tým začneme. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obilie do sípok a váš nebecký otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? Potom som vynechal tak pár veršov a prejdeme na 33. až 34. verš. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajšok, lebo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia. Určite všetci dobre poznáte tento biblický text, nieraz sa o ňom kázalo, nieraz sa rozprával. A je krásny. Ja si ho opakujem poslednú dobu veľmi často, veľmi sa mi to páči, táto pasáž z Biblie. Ale keď som sa zamyslel nad týmto textom trošku viac, všimol som si, že niečo je tam trošku inak pochopené, alebo niečo je tam trošku inak napísané, ako to často my chápeme. Keď si to tak jednoducho vezmem, dáva mi to taký jasný signál. Boh to jasne hovorí, ja sa o teba postaram, ozaj sa nemusíš strachovať o nič. Ja som tu pre teba. Ale, je tam jedno ale. Chcem, aby si ma nasledoval. Chcem, aby si hľadal moju cestu. Chcem, aby si tu bol pre mňa. Tak ja budem pre teba tiež. Chcem, aby si hľadal moju Božiu vôľu. A my často vezmeme do úvahy len tú prvú časť, že sa o nás postará, že nás oblečie, veď aj vtáčiky obliekol. Úplne jasná záležitosť. Boh sa o mňa predsa musí postarať. A potom zabudáme na to, čo je dole. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Už asi viete, kam tým mierim. Je veľmi dôležité, aby sme žili s Bohom a išli podľa jeho vôle pre nás. Podľa jeho cesty, ktorú má pre nás pripravenú. Pretože, áno, Boh nám dal slobodnú vôľu rozhodovať sa, ako chceme, čo chceme, čokoľvek.
A ja som presvedčený o tom a sám som to zažil, že Boh sa postará, aj keď som zlý, aj keď som neposlušný. Ale sú momenty, keď nejdeme podľa Božej vôle a vtedy máme pocit, že nám všetko zlyháva. Že ani tá Božia starostlivosť zrazu nie je dôležitá. Zrazu si vôbec nevšímame, čo pre nás Boh spraví, pretože sme úplne ušli z tej cesty, ktorú pre nás má. A preto je veľmi dôležité žiť uprostred Božej vôly. Viete, mne sa za posledné roky stalo, a to teraz budete počuť v takých jednotlivých príbehoch, ktoré na seba nadväzujú, že som naozaj dal Bohu plnú dôveru a bolo to veľmi ťažké. Ale vyzval ma k tomu Boh, pretože ja som sa často sťažoval, že ako to, že mám takúto krivku. Raz som hore, potom som úplne dole a raz som zase hore a raz som úplne dole. A nešlo mi to dokopy, prečo mám takýto život? Prečo proste nemôžem mať dobrý život? Prečo Boh není pre mňa tu stále? Však je to dobrý Otec na nebi. Tak prečo proste raz som hore, raz som dole? Aký to má význam tento život potom? A robil som zlé veci, striedal som dobrý stav vo svojej viere s úplným prepadákom, hej. Proste bolo to jak na koliske. Nebol som ani svetlom, ani solou, ani ničím. Bol som proste len nejakým človekom, ktorý si myslí, že tak bude. Však Boh sa postará, veď bolo mi na kríži predsa odpustené, nie? Tak už viac nemusím. Boh sa má starať, veď som v Neho uveril. No lenže na kríži sa tá cesta len začína. A to je to podstatné. Je taká jedna veľmi pekná veta, a neviem, kto ju vymyslel, kto ju kedy povedal, ako dostala sa ku mne už miliónkrát z rôznych úst. Čo si Boh objedná, to si aj zaplatí. A je to, možno, že to znie vtipne tá veta, ale ona je veľmi silná. Čo si Boh objedná, to si aj zaplatí. 6 rokov, 5 rokov dozadu to je, som musel ísť na Aliašku za sestrou na 3 mesiace, lebo som mal zase tú krivku dole a už som bol z toho unavený. Jak to? Musel som vymeniť vzduch, vymeniť prostredie, vymeniť kultúru, všetko. Musel som proste odísť z tohto všetkého preč, pretože nič v mojom živote nedávalo zmysel. A keď som končil pobyt na Aliaške, to ste už určite z mojich úst viacej počuli, Boh mi povedal jednu zásadnú vec. Keď sa vrátiš, všetko sa zmení, ale musíš mi povedať na všetko áno, keď ťa do toho pozvem. A viete, ja taký frajer, že no a však prečo nie? Však Boh je mocný. Jasne, že mu poviem áno. Veď nemôže byť ku mne zlý. Vie, čo chcem, vie, po čo túžim. Musí to dobre dopadnúť. Len a len dobre. No, čo sa nestalo, vrátil som sa z Aliašky plný nasadenia, že wow, ideme za Bohom. No a prišlo prvé, Luky, nechceš ísť na Gateway od Janka? A ja, že nie. Ja mám iné plány, ja chcem rozbehnúť biznis, chcel by som začať podnikať, chcel by som mať vlastnú športovú organizáciu a tak ďalej. A proste ja na takéto veci ako je Gateway nemám čas. Ja viem, že toto je dobre, toto chce Boh, veď predsa idem mu slúžiť v tom celom, veď tam budem zvestovať evanjelium a tak ďalej. No ale Boh ma zastavil. Kamoško, ja som ti nepovedal, že keď sa vrátiš, môžeš si robiť, čo chceš a ja budem s tebou. Ja ti poviem áno. Nie. Boh mi povedal niečo úplne iné. Povedal, keď sa vrátiš, ty mi povieš áno a ja budem robiť, čo chcem, pretože ťa poznám. A nejak ma to tak zlomilo, v tom čase už som chodil do tohto zboru a nejak ma to celé zlomilo a povedal som, dobre, tak asi to má byť tak. Tak som povedal Bohu, OK, neviem, nemám prácu, nemám peniaze, nemám prostriedky, kde ja budem chodiť každý deň do Nitry, veď to akože nemysliteľné, z čoho? A ako to celé bude vlastne fungovať a jak zaplatím školné a všetky tie veci naokolo toho, proste vtedy som nemal ani auto, takže úplne pre mňa nepredstaviteľná vec. No čo sa stalo? Boh videl, že sa chcem z toho nejak vykrútiť, ja nechcem. Ale poslal mi Roba. Robo začal chodiť na Gateway so mnou. A Robo je zo Zámkov. Takže som nemal ďalšiu výhovorku, prečo neísť na Gateway. A potom peniaze.
No aj o to sa Boh postaral. Mohol som začať trénovať deti futbal, dostal som nejaké peňažky, veľakrát ma ľudia požehnali, nakoniec aj to školné sa zaplatilo aj vďaka zboru a tak ďalej a vďaka, dostali sme nejaké peniaze ako študenti, vtedy nám prešiel ten grant, ja to tak nazvem. Boh sa o to celé postaral. Viete, a z prvého dojmu to vyzeralo tak, že to nevinde. A tento bod som nazval, alebo tento príbeh som nazval starostlivosť v čase budovania. A som tam dal také 2 fotky, aby ste mali predstavu, že naozaj sa to udialo. Tu sme s Jankom aj s celou mojou triedou a sme na spoločnom obede. Janko nás učil veľa v tom čase. A mám tam ešte jednu fotku tiež s Robom, jak už končíme Gateway. Tam som bol ešte pekný, chudý. Dneska už musím schudnúť. A to pôjde, nebojte sa. A čo je dôležité na tom celom, môžeš kľudne tú fotku nechať, takéto máme pekné rozptýlenie. Čo je dôležité na tom celom, keďže ja som poslúchol Božiu vôľu, Boh sa o to celé postaral. Viete, ja neviem, čo by bolo, keby poviem Bohu, nejdem na Gateway, lebo nemám na to ani čas, ani peniaze. Čo by bolo s môjim životom potom? Zase by moja krivka padla? Alebo čo by sa vlastne stalo? Pravdepodobne možno, že by som si našiel prácu, ktorá by ma úplne oddelila od Boha. Neviem. Možno, že nie. Možno, že by bolo všetko inak. Ale v podstate mi to je úplne jedno, čo by bolo. Pretože som poslúchol Božiu vôľu. A nebolo to ľahké. Viete, väčšinou Božia vôľa nejde v súlade s tým, čo očakávajú ľudia okolo vás. Ani vy. Neviem, ako by ja som prakticky ešte nezažil Božiu vôľu, ktorá by bola tak ideálne na mieru šitá v momente, keď sa začala, že som povedal, wow, toto som chcel. Úplne. No keby to tak bolo, asi neviem, by som si to moc nevážil. Keby som teraz dostal do ruky 2000 eur, tak by som si povedal, super. Ale zrazu by som povedal, neviem, čo s tým. Tak dám tam a zrazu peniaze nie sú fuč. A sú fuč a ja som ich len dostal, ako píši, tak odišli preč, mňa to neťaží. Je to fajn. Ale veľmi podobne je to s tým, čo nám dával Boh uprostred svojej Božej vôly. Čiže starostlivosť v čase budovania. Nebojte sa budovať sa. Ak je pre vás Božia vôľa budovať sa, veľakrát to znamená niečo opustiť. Nejaký svoj komfort. To neznamená, že všetci musíme ísť na biblickú školu. Hej? To nie. Ale veľakrát budovanie znamená, mnohokrát je to, že opustiť možno, že svoje prostredie, v ktorom sa cítim príjemne, v ktorom sa cítim dobre. Veľakrát je to možno, že narušenie nejakých vzťahov, ktoré nám neprospievali. Veľakrát je to zdať sa televízie, aby nás Boh mohol v tom čase formovať. Veľakrát je to zdať sa športu, milión rôznych spôsobov. Každý si tam vie dosadiť svoje. A veľakrát sa potom toho bojíme, ale čo keď o to prídem? Čo keď prídem o prácu? Čo keď prídem o priazeň? Čo keď prídem o priateľov? Čo keď prídem o dobré futbalové zápasy v telke? Viete, to je presne to. Bude to nechať ísť a dôverovať Bohu, že všetko dobre dopadne. A je to ťažké. Ale keď sa ocitnete uprostred Božej vôly, nemusíte sa báť, že sa o vás nepostará. Tým by Boh podkopal sám seba. To sa ešte nestalo. Poďme ďalej. Prirodzene počas Gatwayu sa stala jedna situácia a tento bod som nazval, že starostlivosť vo vzťahoch. Áno, spoznal som svoju manželku. Pár svadobných fotiek, tí, ktorí ešte nevideli žiadnu, to sme my. Sme pekní a Janko je vzadu pekný. Má tam takú brátku peknú a to sme na Kolárovskom moste. Kľudne jednu z tých fotiek nechaj v pohode, je to jedno ktorá. Všade sme pekní. A náš vzťah s Lidkou nebol veľmi akceptovateľný prostredím, v ktorom žijeme. Nebol veľmi prijatý ľuďmi naokolo nás. A ja to chápem. Bol to extrém niekedy, možno, že pre niektorých. Ale viete, v moment, keď som sa prvýkrát tak viac spoznal, rozprával s Lidkou, odišiel som z Imky, z klubu, s pocitom, že nie, že s pocitom, ja som to vedel. To bol taký hlas vnútorný, že drž sa jej, ona je tá pravá. A ja, že čo? Cože, Roman? To nie je možné. To nemôže byť možné, že takto.
A viete, ten pocit ma neopustil a nejaké 3 dní na to, alebo koľko som išiel s jednou našou spoločnou kamarátkou, s Lidkou v autobuse a pýta sa, čo, ako a čo nové. A že, no, vieš, Boh mi povedal, že Lidka je moja práva a že ja si tu vezmem. A ona pozerá na mňa, čo? To kedy si stihol? Hovorím, ja neviem. Ono to prišlo. Ale veď ona je mladá. Ja som si to nevybral. Ja som proste išiel preč s tým pocitom, že ona je úžasná, ona je pre mňa stvorená a ten hlas mi povedal, že drsa je, ona je tá pravá. No a viete, rozbehnutý vlak už zastaviť nemôžete a keď sa o to snažíte, tak asi nevznikne nič dobre. Tak sme vstúpili do vzťahu, ktorý bol možno, že pre mnohých z vás tiež ťažký pozerať sa na ňo. A ja vám verím. Aj pre mňa by bolo ťažké, keby som rodič asi. Alebo nejak tak človek. Ale nevymenil by som ani deň z toho, čo sa v tom období dialo. Ísť do vzťahov, ktoré sú uprostred Božej vôly, je to najkrajšie na svete, čo môžete zažiť. Priateľstvá z Božej vôle sú brutálne. Lásky z Božej vôle sú nepochybne najúžasnejšia vec. A bolo to ťažké obdobie. Neviete, koľkokrát som plakal, koľkokrát som proste bol totálne zúfalý a som nemohol nejaký čas slúžiť, pretože som bol tak zdrvený, tak ubolený, tak zranený, že som hovoril, to nie je možné. A možno, že veľa ľudí by povedalo, ja kašle na to. Proste to nemá význam ťahať tento kríž. Na čo? Ale mne Boh povedal, že Lidka je uprostred mojej vôle a ty tam budeš tiež. A to ma držalo. A chodili sme spolu 4 roky, tak asi, 4 roky, že? 3,5, nie? Tak, 3,5. Ja už to nerátam. a boli to brutálne ťažké roky. A možno, že na šokovanie mnohých sme sa nakoniec aj zobrali. A teraz každý, kto mal starosti o nás, nemusíte sa báť. Viete čo? Keďže som Bohu bol verný, a bol som uprostred Božej vôly aj v tomto vzťahu, s Lidkou máme teraz extrémne pevný vzťah. Fakt, že niektorí ľudia idú do manželstva a začínajú zažívať, joj, a toto je hrozné a tamto ma prekvapilo a neviem, ako sa mám pri tom správať a zrazu majú veľa nových vecí. Nás za ten najťažší čas v našom živote Boh tak vycvičil, že my sme po svadbe povedali, že OK, ja to chápem, že ťa to trápi, ja neviem, ja som si tým už proste prešiel. Ja nejak som to spoznal, nejak ma Boh tak vycvičil v tom celom, že proste je to fajn. A aj keď možno, že sa nám zdal mnohým tento vzťah extrémny, bol uprostred Božej vôle. Opäť, Gateway bol extrém pre mňa. Aj pre moje prostredie, všetci očakávajú, že pôjdem do práce. Vzťah s Lidkou bol pre mnohých extrém. Aj pre mňa možno niekedy, ale bolo to super. Ale pre Boha nie. Pre Boha to bolo presne to, čo potreboval spraviť. Všetkých, alebo teda mňa a Lidku, veľmi zlomiť, zničiť, aby nás mohol znova postaviť a vybudovať na pevnej skale. A takéto vzťahy by sme mali mať aj my. Viete čo, keď nemáte vzťah, ktorý je uprostred Božej vôly, len tak nejak vznikol a neviete, prečo sa s tým človekom bávite, skúste sa spýtať Boha, je to to? Alebo je to len preto, lebo potrebujem cítiť priazeň, potrebujem cítiť prijatie, alebo potrebujem si niečo dokazovať. Prečo máme vzťahy, ktoré máme? A sú naše manželstva uprostred Božej vôly? Ja verím, že áno. Ja vám 100% verím. Ale mnoho ľudí tam vonku to nevie. Lebo nehľadajú Božiu vôľu a potom sú zranení a sú zničení a sú rozvody a sú rôzne prekliatia vo vzťahu a káde čo možné. A čo je nádherné na tom celom aj pri Gateway, aj pri tejto vzťahovej oblasti je to, že Boh nielenže všetko vybudoval a ako gesto vďaky za to, že som bol uprostred jeho vôle a že som uprostred jeho vôle, on nielenže sa o nás postaral, o tieto vzťahy, on pridal aj pridanú hodnotu k tomu všetkému. Počas Gatewayu som spoznal Roba, s ktorým som sa stal perfektný kamarát. A sme naozaj duchovní bojovníci spolu a kamaráti, priatelia, veríme si, takisto s Jankom, ale Janka som poznal už predtým, takže toho tu preto nehovorím, ale Roba som spoznal tam. Pri Lidke
viete, čo stalo? Bratia a sestry, jedna perfektná vec. Naše vzťahy s rodičmi sa diametrálne odlišne zmenili od toho, aké to bolo. A možno sme museli prejsť s rôznymi stretnutiami s Ľubošom a kadečím možným, čo nás strašne otravovalo. Ľuboš, super to bolo, ale ťažké. Ale viete, čo to spôsobilo? Boh vybudoval nielenže náš vzťah, ale aj vzťahy okolo nás a naše vzťahy naokolo. A to je to krásne. Rodičia, ďakujem vám, že ste to zvládli. Boli ste s nami uprostred Božej vôly, ľúbime vás a ideme ďalej. A takto by to malo byť všade v našich vzťahoch. Toto sú vzťahy uprostred Božej vôly. A tu nekončím. Boh je tak brutálny, že on ma posúval v týchto veciach ďalej. A mám tu ďalší bod. Starostlivosť v službe. Viete čo, hneď po svadbe my blázni s Lidkou sme išli na misiu do Senice, hej. Veľa ľudí by si povedal, tak po svadbe, hej, kľud. Svadobná cesta, ubytujeme sa, všetko spravíme, niečo bude tak. Hej. A potom príde nejaký ten čas na Boha alebo na niečo ďalšie. Nie. Boh opäť zašiel v našich vzťahoch a v našich veciach do extrémov a hneď po svadbe, 3 dní to boli, tuším, hneď nás poslal, idete do Senice na misiu. My sme to samozrejme vedeli pred svadbou, ale vhúpli sme do toho hneď. Ledva sme išli na matriku podpísať papiere pre Janka či čo a už sme boli proste fuč. Takže inak kvôli tomu sme išli o deň neskôr, ako sme chceli. A tu vidíte fotku, ako sme sa prisťahovali do bytu, ktorý bol tiež celkom boj, ale bol to byt uprostred Božej vôle. Ja si nevyberám. Tento byt nám dal Boh, taký nám našiel, super, ideme ďalej. A to, čo sa vlastne potom stalo, je to, že v Senici sme mali možnosť rozbehnúť Ambassador Football, kde by malo začať ďalšie mesto, čo aj funguje. No a poviem vám pravdu, že v Senici to bolo naozaj ťažké. Áno, tu vidíte, že ako sme slúžili. Slúžili sme rôznym spôsobom, či už futbalovým, slúžili sme v zbore. Mal som pripravenú aj takú fotku, ale nedal som ju tam, ako tepujem stoličky v zbore. Všeličo, hej, od kázni, cez chvály, po krsty, cez futbal, všetko možné. A viete čo, bolo to veľmi ťažké obdobie. Nieraz som plakal, pretože sme nemali na nájom. Naozaj. Ja som už Jarovi, pastorovi z Osenice, povedal párkrát, že končíme, ideme domov. Nemáme na nájom. Boh sa stále postaral. Prečo? Prečo sa postaral? Pretože sme boli tam, kde nás chcel Boh. Boli sme uprostred Božej vôle. A to isté platí pre každého z nás, v každej jednej službe. Je super slúžiť. Ale robíme to alebo to robíme preto, lebo sme uprostred Božej vôle. Prečo sa niekedy trápime v službách? Prečo je niekedy pre nás veľmi ťažké slúžiť, alebo nám to nevychádza a nevieme čo a proste celé je to také komplikované, ťažké a nedáva to celé zmysel a nič sa nehýbe, pretože neviem, či je to služba uprostred Božej vôle. A je skvelé, keď sme boli v Senici, ako sa Boh postaral. Prišli nám zázračné peniaze z českých ambasadorov, ktoré nám pomohli 4 mesiace žiť. Potom som si nejakým spôsobom zázračným našiel prácu na poslednú chvíľu. Všetko na poslednú chvíľu, inak nebojte sa, Boh je taký, že on veľmi na poslednú chvíľku rád robí veci, ale presne vie prečo. Lebo do poslednej sekundy ťa buduje, aby to bol najväčší boom efekt. Wow, Bože, si úžasný, král vesmíru. A treba sa zamyslieť aj nad tým, či sme uprostred Božej vôly služby, pretože aj tam sa Boh postará. Akokoľvek tvoja služba ťažká, akokoľvek sa v nej cítiš neiste, ak si uprostred Božej vôly, Boh sa stále postará o všetko. A to nehovorím o tom, ako sa Boh krásne postaral o veci v Ambassadors, to je ďalší príbeh. Opäť, bolo to ťažké, pre mnohých to bol extrém. Prečo idete na misiu do Senice? Z čoho budete žiť? Jaký to dáva zmysel? Proste ľudia naokolo nechápali. Však tu buďte, tu sa máte dobre. No lenže pre Boha to nebolo dobre. A my máme s Lidkou takú obľúbenú vetu. Nepýtajte sa na naše plány, my čakáme na tie Božie. A týmto sa riadíme už naozaj dlhé roky, aj počas vzťahov. A to bolo tiež ten prípad. Aký máte plán po svadbe? Nevedeli sme nejaký čas.
A toto bol Boží plán. A ako sa končil pobyt v Senici, tak nejakým záhadným spôsobom sa nám stalo to, že teda Lidka prišla o prácu, ja som musel skončiť práci, končil sa nám nájom, celé to bolo nejaké názrútenie, ale my sme chceli ostať žiť v Senici. Čo sa to deje? Že Boh nás tu poslal a teraz nám všetko bere? Prečo? Dobrý zbor, dobré vzťahy, priateľstva, rozbehnuté služby. Cítili sme sa tam úžasne. Nehovorím, že ste mi nechybali, ale tam, kde sme boli, to bolo úžasné. Tiež. Ste super, nebojte sa. A čo sa deje? Kde sme? To bola Božia vôľa. Prečo? Pretože Boh má ďalšiu Božiu vôľu pre teba. Ak si myslíš, že Boh ťa chce udržať na jednom mieste, v jednom tempe, v jednom myslení, v jednom názore celý život, nie je to pravda. Boh je kreatívny. Stále. On vidí, kedy máš dosť a kedy sa máš posunúť vpred. Keď sa neposunieš, neposlúchol si Božiu vôľu, Božie volanie, OK, môže sa stať, že si budeš musieť niesť svoje následky sám. A neboj sa, Boh ťa aj tak v tom celom nájde. Ale môže to byť o to ťažšie, o to bolestivejšie. No, takže chceli sme ostať v Senici, ale Boh povedal niečo iné. Boh nám povedal, že vy pôjdete do Ameriky. A ja, že OK, jasne, však to je také isté, tak ísť do Komárna, nie? To je pohodička. No, dostali sme pozvánku ísť do Ameriky cez Ambassadors, tam ísť na nejaké kempy. A ja, že wow, že super, tak ideme. A veľa sme sa za to modlili. Samozrejme, opäť spomeniem Roba, s Robom sme sa za to veľmi veľa modlili. Fakt, že hodiny, dní. A Boh nám potom prorokoval skrze Roba, že Boh nás tam posiela a bude budovať našu vieru. A my sme dali Bohu slovo. Áno, toto je starostlivosť v čase rozhodovania. Zabudol som nazvať ten bod, prepáčte. Takže Boh nám povedal, že tam máme ísť. My sme dali Bohu slovo, že tam pôjdeme. OK, keď nás tam Boh posiela, my tam chceme ísť, pretože chceme byť uprostred Božej vôly. No a potom nám povedali z Ameriky zrazu nejakým spôsobom, že no, ale musíte si zaplatiť 50% veci. To je zhruba tých 1200 eur bolo. Ja hovorím, OK, niekam nejdeme. Sorry. Takže keď to bol Boží plán, tak som mal postarať, nie? To sme si povedali. Predsa na začiatku Boh sa stará furt. No, ale Boh nejakým spôsobom v tom čase pre nás, nášho pohľadu, bol ticho. Čo sa deje? Bože, je to tvoj plán? Alebo nie je to tvoj plán teraz? Tak akože, čo? Zle som to chápal? Čo? Robo si vymýšľa proroctvo? Alebo ja neviem. Zle to všetci vnímame? Viete čo? Nie. Stalo sa to, keď sme vyhlásili, že nejdeme do Ameriky, lebo na to nemáme peniaze. Tak mi zavolali opäť ambasador z Česka a povedali, že neblázni, Luky. My ti to dáme, choď. Zaplatili nám všetko v Amerike. A opäť sa naplnila Božia vôľa. Ja už som ani neveril, že tam pôjdeme, ale v tom mi Robo povedal, keď som sa mu vyplakával do telefónu, zase toto, dačo zlé. A Robo povedal, nie, Boh povedal, že tam pôjdete, vy ste mu dali slovo, že tam pôjdete, tak tam pôjdete. A ja som žil v tom dobre, ale neviem ako. Boh sa postará a postaral sa. A čas Ameriky bol úplne zaujímavý, úplne skvelý. Boli tam opäť ťažké veci, niektoré boli ľahšie, aj sme si poplakali párkrát, aj tak ďalej, hej. Bežný proces, keď ste uprostred Božej vôli. Raz sa plačeš, raz smeješ, raz sa raduješ, raz by si chcel zdrhnúť, raz by si chcel ísť pod zem, proste všeličo, hej. Ale stále, keď si uprostred Božej vôli, Boh sa o to postará. A postaral sa zázračným spôsobom aj tam o všetky veci. Od finančné, cez naozaj zážitky, ktoré máme. A opäť, čo sa stalo? Dal nám pridanú hodnotu k tomu celému. Spoznali sme tam skvelých ľudí a máme tam mať veľmi dobrých priateľov, ktorí veríme, že sa v septembri u nás ukážu. Chceli by nás prísť pozrieť všetkých, ako sa tu na Slovensku chodí a tak ďalej. A opäť, Boh sa postaral o viac a dal nám ďaleko viac, ako sme si mysleli. Viete, možno, že tie kempy same o sebe neboli pre nás nejak budujúce, hej. Ale to, čo bolo dôležité uprostred Božej vôly, opäť nebolo to, čo čakáme my. Ale to, čo chce Boh. A my sme boli v tom čase obrovským požehnaním pre ten pár, s ktorými sa spriatilili. Čiže opäť, Božia vôľa bola ísť do USA. A my zase, kvôli kempom. A Boh nie, kvôli tým dvom. Nikdy neviete, čo má Boh pripravené na vašej ceste. A preto je dôležité poslúchať Božiu vôľu.
a čakať a veriť, že toto má Boh pod kontrolou, presne bude to, čo povie. A ja mu verím. Keď sme išli z USA, tak sme boli takí super, naplnili sme Božiu vôľu, ale bol nám prorokované, že Boh bude skúšať našu vieru. Ale nič sa nestalo. Tak ja neviem zase, čo sa stalo, hej, že neviem. A teraz prichádza ďalší bod, starostlivosť v čase skúšok. Ideme domov z USA s tým, že sa nenaplnilo, čo Boh povedal, asi sme to zle pochopili, hej, ľudské myslenie, nedôvera Boha. Nie. Keď sme išli domov, stalo sa niečo, a toto musím veľmi skrátiť, lebo to je dlhočízny príbeh. Stalo sa to, že sme zmeškali let. Zmeškali sme let. A sme boli úplne zúfali. A úplne sklamaní. Prvýkrát v Amerike na 4. najväčšom letisku na svete v Chicagu. Stratený v dave. Úplne zmetený. Čo ďalej? Veď sa nemáme peniaze na letenku. Prepadne nám kopec peňazí, je fuč. Čo sa deje? A v tom mi trtklo skúška viery. Ver mi. Toto je ten moment. Nie v USA, ale už pred USA. Opäť na poslednú chvíľu. A toto je jeden úžasný príbeh, pretože Boh sa postaral neuveriteľným spôsobom o celý priebeh. Predstavte si, aká pravdepodobnosť je, že stojíte na letisku, vybavujete nejaké veci, zastaví sa pri vás nejaký pán, volal sa Gary, a povie vám, môžem vám pomôcť? A my, že hej, Lidka to vybavoval, lebo ona vie lepšie po anglicky a ja viem tiež, ale nie je tak dobre, zďaleka nie. Lidka dostala v tom momente podľa mňa dar jazykov alebo čo. A bolo to skvelé. Ten pán sa pripravil, pristavil k nám, začal nám s tým pomáhať a my, že wow, neuveriteľné, Boh nám niekoho poslal, aby nám pomohol. Viete, čo bol ďalší extrém v tomto celom? Mal kamarátku, ktorá bola Slovenka. Viete si to predstaviť, aká pravdepodobnosť je, že na 5., 4., neviem teraz koľka, to je najväčšie letisko na svete, v čase najväčšieho boja, najväčšej skúške viery v tom období, keď ste úplne zúfali, bez peňazí, bez všetkého, vám pošle človeka, ktorý má ešte kamaráta z tvojej krajiny. Tam sme sa spojili s tou ženou Slovenkou, tá nám krásne pomohla, upokojila nás. A Boh to vyšperkoval do takej sféry, že ten chlapík nás potom pozval na obed a dal nám $100. Len tak. Viac sme ho nevideli. Ja neviem, či veríte na anjelov, ale ja verím, že Boh posiela takýchto ľudí. Presne pre tieto momenty. Ak si myslíte, že ste stratení, že ste sám, vždycky vám Boh niekoho pošle. Keď vám slúbil, že to príde, že bude s vami, tak tam s vami bude. Možno, že teraz nezažiješ nejaké duchovné úlety, ale zažiješ iba človeka, ktorého ti dal Boh do cesty. A to je Božia vôľa, keď si v čase skúšok. V čase skúšok nikdy nie si sám. Ak máš pocit, že si sám, asi nie si v Božej vôli. Vždy máš niekoho. Ak si sám v čase skúšok, ja neviem, asi nemáš ľudí okolo seba, alebo ja neviem, kde žiješ. Vždycky. Len ich neodmietaj. Nemaj uzavreté srdce, nemaj pred sebou nejaký múr. V čase skúšok vždy niekto príde. A dokončím príbeh v rýchlosti. Na let sme sa nedostali v ten deň. Nie len, že nám už ušiel, ale 3-krát nám pomýlili letenky. Čiže 3-krát nám za sebou prepadli letenky. A to nevysvetlíte, to je skúška viery, to sa nedá ľudským rozumom pochopiť, to sa nestane človeku bežne. Aby sa niekto 3-krát pomýlil v letenke, že dá blbé meno napríklad, lebo to sa stalo. To není prirodzené, to bol duchovný boj. A takto to malo byť, to bola skúška našej viery. Nakoniec nám aj stratili batožinu, sme boli 12 dní bez batožiny. To už je úplne jedno. Dostali sme sa nejakým spôsobom domov. No a už prichádzam úplne na koniec. Áno, ešte sme v Amerike inak dostali COVID, aby ste vedeli. Hej? To bol začiatok toho celého. V Amerike dostať COVID, no ďaká Bohu, mali sme skvelých ľudí, ktorí sme v tom čase bývali, ktorí sa o nás postarali a celé to prebehlo fajn. Prišli sme na Slovensko s tým, že teda dokončili sme Božiu vôľu, prešli sme si skúškou viery. No a potom začali boje s peniazmi. To, na čo všetci čakáte, ako sa Boh postará o peniaze. to je asi najväčší problém vždycky. Boh sa postarať o Boh a peniaze, tak.
Starostlivosť v oblasti zabezpečenia. Dlho som si nevedel nájsť normálnu prácu. Vďaka Bohu opäť. Boh vedel, že nás posiela do Ameriky. Boh vedel, že tam máme ísť. A Boh presne vedel, čo sa stane, keď sa vrátime. Pretože sme boli uprostred jeho Božej vôly a necúli sme z nej. Nemuseli sme sa báť, že sa o nás nepostará. A postaral sa takým spôsobom, že keď nám už chýbali peniaze, zrazu sa mi ozvali z Ameriky, že máš tu nejakú sumu peniazy, posielam ti ju. Prežili sme mesiac. Ďalší mesiac opäť nám niečo prišlo. Potom som si našiel krátku prácu. Potom som konečne prišiel do Planea. Tam teraz pracujem, tam vidíte mojich 3 kolegov, my sme taká trojka bláznov, ale máme sa radi. A môžete kľudne ďalšiu fotku, alebo nechaj túto, tu som ja, len sa hrám, ja mám rád kávu, tak som sa hral, že akože predvádzam DeLonghi, kávovár, to je jedno, ale je to taká fotka, no. Dobre, a tu sme my. A čo je zaujímavé na tom Planeu je to, že tam ma Boh začal učiť v oblasti zabezpečenia a v oblasti financií. Keď som tam prišiel, tak som tak nejak vnímal, že v tom čase proste mám sa začať modliť za financie, aby mi Boh dal toľko, koľko si pýtam. A pre mnohých ľudí by to bolo bláznovstvo. Že ty nemôžeš Bohu klásť podmienky. Haló, to čo je? Nemôžeš od Boha pýtať. On ti dá, koľko chce. Ale viete čo, Boh chcel vo mne vybudovať tú dôveru v to, že ja verím aj jeho slovu a on verí mne. A tak som Bohu 3-krát po sebe povedal presne, akú sumu chcem na výplate. A 3-krát po sebe mi dal vždycky o trošku viac. Nikdy nešiel pod latku. A to som dával prestrelené sumy, bratia a sestry. To nebolo, že som dával, že 300 eur skromne. Hej. Nie, to bolo také, že Bože, ja ti verím, ty si už toľkými vecmi ma previedol počas tých rokov, tak veľakrát som ti musel dôverovať, že toto už pre teba predsa musí byť maličkosť. 3-krát som sa modlil za nejakú sumu, 3-krát som ju dostal. A nehovorím, že teraz to bude denne, áno. Nehovorím, že to bude prípad každého z nás. Ale Boh nás tom chce učiť, že musíš mi dôverať vo všetkom. A potom som sa na nejaký čas prestal modliť, za nejaké 2 mesiace to boli, nemám to vyratané. Som sa nemodlil za peniaze, za to, ako chcem výplatu. Povedal som, že dobre Bože, ty už vieš, už vieš, na čo potrebujem, nemodlím sa viac. No vtedy mi dal málo. Aj. Luky, kde máš svoju dôveru vo mňa? Čo, už mi neveríš? A v tom mi to trklo, keď som bol taký zúfalý, lebo viete, v Senici som mal strašný strach o to, že neprežijeme a vôbec to bolo, fakt mi bolo zle, bol som veľmi nepríjemný človek. Tu bolo tá situácia taká, že áno, taký mal som obavy, ako to zvládneme, prirodzene, sme ľudia, nie som dokonalý, a ja. Aj keď mám vybudovanú dôveru v Boha, stále som človek a niekedy to zaváhanie príde. Ale v tejto oblasti to bolo také, že dobre, aj keď sa bojím, ale ja viem, že Boh to spraví. A potom mi Boh pripomenul, že už si sa dlho nemodlil za to, čo si prosíš. Takže už nie sme kamaráti. už mi neveríš? A v tom som sa zase začal modliť za konkrétnu výplatu a zase prišli tie peniaze, za ktoré som sa modlil. Ale jak poznám Boha, opäť to trošku sťažil celé a posledná výplata, za ktorú som sa modlil, sa mi nepodarila. Ale opäť, prečo? Pretože Boh chce skúsiť moju vieru. A aj keď ti nedám, budeš mi dôverovať? A aj keď ti to nesplním, budeš tu so mnou? Budeš uprostred mojej vôly, aj keď ja ti nedám to, čo chceš? Neviem, v akom bode Božej vôli ste vy. Neviem, či sa zamýšľate a modlíte sa za to, čo je Božia vôľa pre vás. A nakoľko máte vybudovanú dôveru v Boha vo svojej Božej vôli, alebo aj mimo nej, to je na vás. To je váš vzťah s Bohom. To je osobná vec. To je vaše súkromie a váš vzťah. Nikto vám do toho liesť nemôže. Ani ja vám teraz nemôžem povedať, že takúto budeš mať vieru a takto budeš dôverovať Bohu. Tak ako nemôžeš neveriacemu človeku povedať, že takto budeš veriť. To už potom není viera. Je to ťažké byť uprostred Božej vôly. Veľmi. A keď som si pripravil túto kázeň, už som myslel, že sa rozplačem. Teraz sa držím, je to super. Je to ťažké. A viete, prechádzam momentálne najťažším obdobím svojho života.
som na pokraji možno, že nejakého vyhorenia, niečo podobného, pretože mám tak nabalené na seba veci. Viete, Boh ma za tie roky učil dôverovať mu, budoval moju vieru. A verím, že ju buduje aj teraz. Ja neviem, akom ste ťažkom období, možno, že aj vy ste na pokraji niečoho, ale chcem vám povedať, že čokoľvek sa deje, Boh je tu. Veľakrát som mal pocit, že proste musím utiecť z tohto prostredí, veci, z ktorých teraz žijem. Ale nemôžem, pretože som uprostred Božej vôly a viem, že Boh sa postará, akékoľvek ťažké to je. Ľudia, ktorí neveria Bohu, by možno, že utekli niekde na ostrov, opustili by rodiny a neviem čo. Ďaká Bohu, moja manželka je skvelá, milujem a ja ju, to ma drží tiež. Aj keď je to ťažké, aj vo vašich príbehoch, verím tomu, ja nie som výnimka. Ani jediný človek. Ale Boh sa stále postará. A preto si aj vy niekedy správate takýto retrospektívny pohľad, taký spätný pohľad na to, čo Boh spravil vo vašich životoch. A potom sa začnete zamýšľať nad tým, kde je Boh a odsudzovať ho. Ak tu dneska sedíte, máte dom, máte peniaze, máte oblečenie, skvelé rodiny, priateľstva, vzťahy, zbor, ak ste prežili choroby, trápenia, krízy, bol tam Boh. Nezabudni na to. Jeremiáš 17, 7 až 8. To je posledné, čo poviem dneska, tak sa dá povedať. Požehnaný muž, ktorý dúfa v Hospodina, alebo žena, ktorý dúfa v Hospodina a ktorého nádejou je Hospodin. Lebo bude ako strom zasadený pri vodách, ktorý rozprestiera korene pri rieke. A nebude sa báť, keď príde horúčava, lebo jeho list bude zelený a nebude sa trápiť v roku sucha a neprestane prinášať ovocie. Ak budete zakorenení v Bohu, ak budete ten strom, ktorý je pri Bohu a budete uprostred jeho Božej vôle, budete rásť tak, ako chce, a vy budete chcieť tiež, lebo máte slobodnú vôľu. Budete ako rozkvitnuté ovocie. A Boh sa postará o všetko a nespálí vás horúčava. Horúčava, môžeme si to preniesť do slova mysle trápenia, bolesti, krízy. Veľakrát sa hovorí, že Boh je dobrý, Boh je úžasný a my vykrikneme amen. Ale naozaj to žiješ? Bratia a sestry, poďme dôverovať Bohu viac, on si to zaslúži. Poďme uprostred Božej vôly pokračovať v tom, čo robíme. A ak nie si uprostred Božej vôly, nájdi ju vždy. Idem sa modliť na záver. Drahý Bože, ďakujem Ti za to, že si dobrý Boh, že si verný Boh, Pane, a ďakujem Ti za to, že to nie sú len nejaké fadné frázy, Pane, ale Ty sa dokazuješ v našich životoch, Pane, že si verný. Ďakujem Ti za to, že nás prenášaš cez všetky skúšky, cez všetky trápenia, cez to všetko naokolo nás, Pane, aj keď je ťažká doba, Pane, Ty si stále pri nás, Pane, a odpúšť, že niekedy si chceme žiť vlastné sny, Pane, a dúfame, že Ty sa v nich niekde nájdeš, Pane. Nie, odpúšť nám, že niekedy nejdeme oproti Tebe, Pane, že niekedy nehľadáme Tvoju Božiu vôľu. Aj keď si myslíme, že sme uprostred nej, lebo sme si to nejak tak vysnívali a myslíme si, že to je to správne, Pane. Prepáč nám, že to zanedbávame, Pane, a prosím ťa, aby si nám ukazoval, Pane, kde je Tvoja vôľa, aby si nám otváral tie cesty, Pane, ktoré sú tie správne, teda dvere, ktoré sú tie správne, Pane. Ďakujem Ti, že si dobrý Boh, že sa staráš, Pane. Stále. Amen.